pozrite sa na túto dokonalú farbu. Toto je Vistarič. Moderná americká broskyňa, ktorá spája atraktívny vzhľad, výbornú chuť a vlastnosti oceňované profesionálnymi pestovateľmi. Jej najväčšou prednosťou sú veľmi veľké, pravidelne guľaté plody, ktoré bežne dosahujú hmotnosť okolo 200 gramov, často aj viac. Povrch pokrýva výrazné tmavočervené líčko, vďaka ktorému broskyne pôsobia mimoriadne reprezentatívne. Pod šupkou sa ukrýva síto-žltá až zlato-žltá dužina. Je pevná, šťavnatá a po dozretí sa dobre oddeľuje od kôstky. Vistarič však nie je iba krásna. Vyznačuje sa vysokým obsahom cukru, veľmi nízkou kyslosťou a intenzívnou ovocnou arómou. Výsledkom je príjemne sladká chuť bez výraznej kyslosti, ktorú ocenia najmä milovníci sladkých dezertných broskýň. Na rozdiel od bežných odrôd Vistarič dobre znáša zber, manipuláciu aj prepravu a dlhšie si zachovávajú atraktívny vzhľad. To je veľká výhoda nielen pri predaji, ale aj pri postupnom zbere v domácej záhrade. Strom rastie stredne intenzívne, pravidelne rodí a pri správnej prebierke dokáže vytvárať vysoký podiel prvotriednych plodov. Ak teda hľadáte veľkoplodú broskyňu s nádherným vyfarbením, pevnou dužinou a výrazne sladkou chuťou, Vistarič je odroda, ktorá si zaslúži miesto vo vašom sade.